som ho. Prečo mi? Potom zase istý Don Hillgrove získali, inak jak to úžasný kavalier. Poslal mojej milej ľúbostné vyznanie. O posla sa postarali moji ľudia. Zabil som aj Dona Tirsu. Zašalel si? Ja teraz buď taký láskavý a zmizni. Kde je Karla? Karla. Ja viem, kde je Karla. Asi doma. Alebo niekam šla. Pôjdeš, alebo nie? Pust ma, ti podliak, na nič od nich. Dobre som podliak, čo len chceš, ale teraz už zmizni. Máš rozum? Všetci ste sa zbláznili. Ale dobre, keď chceš, rob si, čo chceš. Porozprávaj sa s ním, nech sa spamätá a strieľa do ľudí. Srdečne blahoželám. Michele, dovol, aby som ti to vysvetlil. Tu sa nemá čo vysvetľovať. Miluješ ho? Nie. Vedela si, čím bol matke. Vedela. A jednako si sa dala zviesť. Nie, sama som prišla. Musela som už niečo urobiť. Znuží. Zvážne. Z nenásytnej žiadostivosti. Ona ho nemiluje a váľa sa tu s ním. A ja ho ani teraz neviem nenávidieť. Karla.